every night I wait. Paradise seems so far away. Still I try to buy myself some time to get me to that place. All I want is... Čaute ľudia, zaujímavé vás som nového videjka a v dnešnom videu si spravíme unboxing. Dlho sme unboxing nemali, počkajte, ja vám natočím ASMR môjho škrečka. Dobre, to už aj stačí. No, rozhodla som sa, že vám idem natočiť teda ten unboxing. Môžete hádať z čoho? Zase Betis, samozrejme. Chvíľku počkajte. Ok, som späť, musela som sa vyknúť, lebo mi troška zostala zima. To dáme takto. Ok. Na druhú stranu to dám. Klikni. Poriadne, dá som si kožu. Ok, takže, ako som už spomínala, máme tu unboxing celého Betisu a ideme si to rozbaliť. Tieto DPHčky. Wow! Letter me. Turu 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 turu. Money money money. Matter funny. In a bit my friend. Ok. Neporeš sa, lebo pôjdeš na pohotovosti. Toto chcem dať tiež dole. Okay, here we go! No. Máme tu toto a vitamíny. Dobre. Takže máme tu neviem čo a asi vitamíny. Ideme prvým týmto. Vitamienky. Sú to vitamienky. Ok ľudia, takže tieto vitamíny. A som našla, že dávkovanie, že vždy dodržiavate celkovú dennú dávku odporúčanú výrobcom, ktorú je vhodné rozdeliť do dvoch menších dávok na rané a večerné krmenie, takže pohoda. No, potom tu máme, ja som to už otvorila, takže lyžička tam isto skovaná bude, ale niekde dole, takže neviem. Máme tu ďalší tento balík, čo už neviem, čo tam je, takže neviem posúdiť, ale to bude asi... To som zlakla, že mi to padne. Takže bandáže. Ja to poďme vyberám. Takáto karabinka.
A potom, počkaj, ona mi padla vode. To je druhá. A potom dve takéto. A to sú také tie špeciálne. Že to poň len tak neotvorím. Ale... OK. No, dobre ľudia, takže zistila som, že je to trošku ťažšie, ale hádam to koňovi vadiť nebude. Vyskúšam, uvidím. Tie vitamíny som vravela, potom mi prišla ešte takáto. Sice tam je napísané, že to je na ohlávky, na úzdečku, no, poliklonová. A uvidíme, vyskúšam. Čo sa bude dať, Je lyžička! Našla som lyžičku, aha. Dobre, paráda. Ako dobré. To predtým nebola. No a budem dúfať, že sa vám tento unboxing páčil. Mám tu všade bordel z krabice. A dúfam, že sa vám tento unboxing páčil. Budem rada za like, odber. Kľudne to zdieľajte na vašich Instagramoch. A budem sa tešiť, že na... Budem sa tešiť na ďalšie video. Čau.